Ahojte, moje meno je Lucka a väčšina z vás, ktorí ste klikli na toto video, určite viete, kto sú Alfred Wetzler a Rudolf Vrba, ale tí z vás, ktorí to nevedia, tak vám to upresním. Alfred Wetzler a Rudolf Vrba sú dva slovenskí židia, ktorým sa zázrakom podarilo utiecť z najväčšieho vyhľadzovacieho tábora v Nemci okupovanom Poľsku, Osvienčim. Keď sa im zázrakom podarilo prejsť cez hranice, dostali sa do Žiliny, kde napísali 32 stranovú správu o tom, čo sa v Osvienčime deje. Správu sa im podarilo dostať do celého sveta a tým zastaviť masovú deportáciu maďarských židov do koncentračných táborov. Približne tou správou zachránili okolo 200 000 maďarských židov, čo je fakt veľké číslo. Čo bolo v správe, ktorá zachránila toľko životov, to sa dozviete v dnešnom videu. Upozorňujem, že sama som čítala túto správu a všetko, čo bude povedané v dnešnom videu, je iba z nej. Wetzler vo svojej správe opisuje tábor Brzezinka. Ako boli väzni rozdeľovaní na prácu, koľky a z ktorých krajín, kde boli poslaní, akými vytetovanými číslami sa rôzne rasové a národné skupiny označovali a ktorí boli poslaní do plynových komôr a do krematórií. Obidvaja opisujú pôdory z Osvienčimu a ako bolo skoro nemožné utiecť. Obidvaja písali o transportoch z rôznych krajín, ktoré boli poslané do Osvienčimu. Vrba opisoval vo svojej správe nielen Osvienčim, ale aj vyhľadzovací tábor Majdanek, ktorý sa tiež nachádzal v Nemci okupovanom Poľsku, kde kvôli rôznym epidémiám, ktoré boli spôsobené zlými hygienickými podmienkami, zažiadal transport do Osvienčimu. Najprv si myslel, že urobil dobré rozhodnutie, pretože v Osvienčime boli omnoho lepšie hygienické a zdravotné podmienky ako v Majdanku a bolo omnoho viacej vody. V správe opisoval kruté zaobchádzanie s väzňami, aké boli ťažké pracovné podmienky a ako to o dosť ťažšie mali väzenkyne, ktoré boli častejšie bité. Správu mi zabralo prečítať asi 2 hodiny a ak som na nejaké informácie zabudla, tak sa ospravedlňujem, ale správa bola dosť obsiahla a verte mi, že 32 strán je fakt veľa. Doma mám ešte životopis Rudolfa Vrby a keď ho dočítam, tak vám samozrejme o tom tiež natočím video, takže u ďalšieho videa, zatiaľ čau.